Dominanta Žarnovice, teda hovorím o Hornom Kaštieli, aspoň zvonku, teda už konečne vypadá v poriadku, dobre a pekne. Samozrejme vieme, že zvnútra je to ešte teda v pôvodnom stave. Takisto naposledy, keď sme sa rozprávali na túto tému, tak viem teda, že nie sú ďalšie nejaké si výzvy, projekty, ktoré by sa dali zobrať. Napriek tomu sa spýtam, robí sa tam niečo a bude sa tam, je niečo na obzore, teda myslím nejaké projekty, nejaké výzvy, čo by sa nám teda hodili ako do, práve na rekonštrukciu tohto vnútra? Toto je, ten náš kaštieľ je stále ešte tiež taká dosť veľká výzva, ako bolo aj zdravotné stredisko. Asi myslím, že postupne sa my s tým vysporiadame bez ohľadu na to, či niekto v tejto republike bude počúvať hlasy tých, ktorí volajú potom, aby sme do takýchto kultúrnych pamiatok dali oveľa viacej peňazí, ale toto my neovplyvníme. Ja môžem ovplyvniť len presvedčať našich poslancov o tom, že sú to dobre investované peniaze a že to nebude slúžiť len, že to kultúrna pamiatka bude zrekonštruovaná, ale sa stane dominantou, ale ktorá bude aj slúžiť týmto ľuďom, lebo takto sa len dívame na to a potom mi to tak prípadne tak skoro tak ako schizofrenicky, keď niekto povie, že či by sme ho ešte nenasvietili, tak ako ja už teraz sa stretávam s tým, že tí ľudia prídu sem, lebo vidia, že už je to zrekonštruované a sú to cudzí návštevníci a oni prídu tam a zistia, že to je ešte zatvorené. Tak oni si ako potom asi rozmýšľajú, že však oni to opravili a oni to ani neotvorili, hej. Tak ja si myslím, že a fakt, keď sme tam dali tie peniaze, a nie málo peniazy, tak by sme mali všetko preto spraviť, nie aby to v prvom rade zase svietilo pre tých okoloidúcich, aká je to krásna dominanta. A keby náhodou sa tiež prišli pozrieť, tak by zistili, že to je zase zatvorené, lebo asi tam niečo nemáme dostávané. Tak skôr si myslím, že by sme mali sa sústrediť na to, aby sme to nenasvedcovali, ale aby sme to v prvom rade dokončili. A to nasvietenie je teda už aj v tom celom projekte sa s ním počíta. Ale o to mi to príde také komickejšie, keď to povie niekto, kto má primárne výhrady na to, aby sa ten kaštieľ nedokončil, lebo mali sme pripravené aj financovanie. Lebo ja veľmi nespolieham na to, že budú nejaké granty a mechanizmy v dohľadnej dobe. A mohli sme to z vlastných zdrojov, teda, ktoré by sme si požičali veľmi výhodne. Lebo ten môj argument, ktorý bol možno pred 3-4 mesiacmi, keď som to navrhoval, bol ten, že peniaze sú veľmi lacné k dispozícii. Žiadne iné zdroje nemáme k dispozícii, že už pomerne veľa peňazí tam máme, ktoré jednoducho nikomu neslúžia, ktoré boli ako keby zatiaľ len tak ako že vynaložené. A ich návratnosť sa nekoná ani v tom, že by to niekomu užívalo, teda niekomu slúžilo, tak pardon. A tak vtedy, keď som argumentoval, taká odpoveď bola, že čo by sme nepostavili radšej niečo iné, hej, v tej diskusii, no čo iné, ako povedzte mi čo iné, momentálne máme nejaké priority, alebo zostávané, pretože tá investícia sa nedá pripraviť ako zo dňa na deň, že proste, tak toto nejdeme dokončiť a teraz si postavíme o to, no tak možno keď administratívne to vyriešime, tak zistíme, že to môžeme stavať o 2 roky alebo o 3 roky, ale vrátim sa k tomu, v tom čase a v tom období, keď som navrhol, že aby sme to dokončili a neprešlo to v zastupiteľstve, tak a ja som bol presvedčený, že tie peniaze by nám na to boli postačovať, pretože jeden argument bol ten, že teda robíme niečo iné a potom druhý bol, že to asi bude málo peniazy. Nebolo to málo peniazy, pretože my sme nechali aktualizovaný rozpočet. Rozpočet vychádzal o 100 000 viacej aktualizovaný, teda už aj valorizáciou cien materiálov. Bol o 100 000 viacej a my sme v rezervnom fonde takýto objem peňazí mali, takže boli by sme to vedeli vykryť aj z vlastných peňazí. To znamená, že chcem len dopovedať to, že tie argumenty, ktoré boli aj od niektorých členov zastupiteľstva, že teda prečo nie ten kaštieľ, nepodporia ho, tak si myslím, že neboli, že boli len také ako nejaké také a priori, hej, že teda a nedokončíme a nie. Aj ten znalecký posud nám dal zapravdu, ja som to dobre predvídal, že v tej dobe sme to mohli za tie peniaze dokončiť. To dneska už na to musíme zabudnúť, pretože pokiaľ a verejnosť to vníma, že ako ide cena stavebných materiálov hore a vyzerá to, že sa to tak ľahko ani nezastaví, tak sme ten kaštieľ mohli mať
hotový za jednu tretinu peňazí, čo možno do budúcna nás počká s úplne s inými výdavkami a možno, že už z vlastných zdrojov to nebudeme ani schopní robiť, lebo to podľa nejakých rozpočtov, ktoré sa budú aktualizovať, až budeme hľadať nejaké zdroje a niekto sa niekedy rozhodne to dokončiť, tak ten rozpočet bude určite vyšší. To znamená, že vtedy, keď sme mohli rozhodovať o dôležitých veciach, ako ho dokončiť, tak sme mali pseudoargumenty, pretože to sú pseudoargumenty, pretože teraz som povedal, že áno, tie peniaze by boli bývali, postačovali podľa toho rozpočtu aktualizovaného, aj s týmito zdrojmi a dokončili by sme ho. A potom teda sme mohli už nakoniec, dneska sa skutočne zamýšľať nad tým osvetlením, ale nie my, aby sme sa dopracovali k tomu osvetleniu, nespravíme všetko preto, aby sme to dokončili a potom to teda nasvietili a potom sa stretnem s takou skutočne úspešnou nejakou interpeláciou, že aby sme to nasvietili. Oni sa všetky tieto kultúrne pamiatky počíta, že budú nasvietené, pretože oni sú zaradené do projektu tzv. Pohronskej hradnej cesty. A s touto myšlienkou kedysi prišiel ešte bývalý minister Dano Krajcer, že skutočne to bude veľmi pekne vyzerať, až niekedy sa stotožníme s touto myšlienkou, zrekonštruujeme tieto hrady, ktoré sú a kaštiele a tieto stavby zaradené do tejto pohronnej hradnej ceste. A že keď príde nejaký zahraničný návštevník a pôjde pohroním, tak jedna bude krásne svietiť za tou druhou a budú to také nejaké pamätníky našej minulosti. A naše kultúrne pamiatky budú takýmto spôsobom dávať tým návštevníkom tohto pohronia taký obraz, že si trošku vážime aj tú históriu, aj tie naše národné kultúrne pamiatky. Takže nakoniec by mali byť všetky nasvietené a nie len tieto Žarnovický kaštieľ. Takže nikto tam neobjavil niečo, čo už dávno, pred niekoľkými rokmi ten minister kultúry hovoril, že toto by bolo krásne, keby sa nám to niekedy podarilo. Tak potrochy s tým robíme, ale musíme s tým osvietením počkať. Si myslím, že už dnes tí ľudia cez deň, keď sa na to dívajú, tak sa tam prídu pozrieť. Myslím si, že je to dokončené, že sa tam dostanú a nedostanú sa, tak nevidím dôvod, prečo by sme to nejakým spôsobom nasvedcovali. Možno, že také volebné gesto, ale nič zmysluplné tam ja v tom nevidím. A vrátim sa k tomu, že čo sa teraz robí tam. Pokračujeme, lebo získali sme malé granty a tie granty sme museli doplniť, pretože tie granty absolútne nepostačovali na to, čo tam chceme robiť. Tak momentálne sa tam robí sanácia toho spadnutého múru, robia sa tam inžinierské siete, inžinierské prípojky. A zároveň teda máme tam čas peňazí aj na rekonštrukciu aspoň tej nosnej časti z toho schodišťa, pretože to schodište vo vnútri už bolo skutočne v dezolátnom stave, takže bolo len staticky upravené tak, aby tie práce tam mohli prebiehať a bolo to pracovisko bezpečné. Takže teraz ideme robiť ešte teda aj v interiéri určité časti na tom schodišti, to znamená, že tie nosné časti, ktoré tam treba vymeniť, treba sanovať, tak tie sa tam budú vymieňať. To znamená, vonkajšie časti, som povedal, inžinierské siete, zvod systémov, ten recyklačný systém na povrchovú vodu, tam sa ukladá taká veľká zberná nádrž, proste tam už sa teda tiež počíta s takým, by som povedal, netradičným využitím užitkovej vody. To znamená, tá povrchová bude naspäť recyklovaná a bude slúžiť teda v tých sociálnych zariadeniach ako užitková voda. Takže toto sa tam bude ukladať. Má sa vyriešiť tá statika, ktorá nás tam trošku teraz prekvapila tým, že to celé zosunulo. No ale také sú tieto staré stavby, respektíve stavby, ktoré sa stavali tými technológiami, aké sa stavali. Však aj na zdravotnom stredisku sme videli, že museli sme tam všetko možné sanovať. No ale vrátim sa k tomu, že celkové tento rok my by sme tam chceli reinvestovať niekde okolo 120 000, časť je grantových peňazí a časť naše vlastné, čo sme museli aj do tej sanácie toho zrúteného múru. A časť peňazí sme ešte použili aj na dokúpenie pozemku, ktorý je nad tým kaštieľom, pretože v minulosti obdobie, keď som tu ešte nebol, nesedel ja,
tak nielen, že bol predaný ten kaštieľ, ale boli predané ešte aj pozemky v okolí toho kaštieľa, ktoré mesto vlastnilo, čo si myslím, že to bolo veľmi nezodpovedné, veľmi krátkozraké a myslím si, že nedá sa v tom nájsť nejaká logika, prečo sa to predávalo. Tak my sme teraz museli naspäť prikúpiť ešte aspoň čas pozemku, aby sme ten exteriér tam mohli riešiť tak nejak komfortnejšie, aby ten projekt, ktorý tam budeme realizovať, a bude sa teda realizovať aj čo týka tých vonkajších úprav, aby skutočne nebol nejak priestorov veľmi obmedzovaný. Takže my sme tam ešte peniaze použili aj na časť pozemku, ktorý sme tam prikúpili, keďže sme tam predali v minulosti, tam, keď to niekto vidí, že keď sa ide popri tom kašteli, tak my sme predali po pravej strane pozemok, ktorý bol mestský, neviem prečo, hej, takže to ako, ja už to nejdem hodnotiť, ale ja som sa dostal k tomu v danom čase, v danej situácii a všetko robím preto, aby to malo hlavu a petu, keď sa to dokončí, tak ako aj to zdravotné stredisko.